V tomto krátkom videu si ukážeme perkusnú pušku španielskej firmy Yardesa. Jedná sa o celopažbovú pušku. Dĺžka hlavne je 850 mm. Zbraň má drevenú pažbu zakončenú mosadznou bodkou. Jednospúšť. Perkusný zámok. Je veľmi dlhá. Celková dĺžka zbrane je 1245 mm. Váha 3,3 kg. Kratšia sestra alebo kratší brat. Perkusná pištoľ Kentucky.